Trajanje cibule, to je jedno duhe. Prečo si tam dal mlieko? Ja si myslím, že to stúrňa s mliekom. Tak toto je môj dezert. Cheesecake, jahodový. To má byť vtip. Keď prinesol pohare a slamky, ja som si stále myslela, že iba žartuje. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.